Dúfam, že sme vás inšpirovali a viacerí ste si už boli zabehať, zašportovať či zacvičiť. Veď robíte to hlavne kvôli sebe. Dnešným hosťom bude bývalá veľmi úspešná slovenská reprezentantka v biatlone Martina Halinárová. Ahoj, tak ja ťa vítam v našej športovej relácii, kde sa snažíme inšpirovať ľudí a dajme tomu nie že len inšpirovať, ale im aj ukázať, ako by mohli cvičiť. Som rada, že niečo takéto vzniká aj v Banskej Bystrici, pretože ľudia, ja som stále presvedčená, že by sa mali hýbať, či je teplo, či je zima, a je to len v prospech toho ich organizmu a toho ich tela, ako vyzerajú a ako sa cítia. Máš na výber veľa strojov, ktorý si vyberieš ako prvý? Tak ako prvý by som si mala vybrať niečo na zahriatie, pretože je dôležité, aby sa človek trošičku rozhýbal. Ono sa to vraví, že je to vlastne nejaký taký dynamický stretching sa to nazve, ale my tu máme z týchto strojov akurát nejakú napodobeninu. Je to niečo medzi lyžovaním, behaním a bicyklom. Je to veľmi dobrá vec, čo sa týka pre starších ľudí. Než šetria sa kolby, zapájajú sa tam aj ruky, chrbát, všetko. Čiže dôraz je na to, aby sa vlastne celé telo nejako zahrialo. Takže nejakých tých 10 minút sa treba vždycky zahriať. Takže vlastne to je tá rozcvička pred cvičením, že nemusíme si spraviť stretching na zemi, ale môžeme to aj spraviť tu. Nemusíme to robiť práve že na zemi, práve ja som zastanca toho, aj tento nám dá ako škrípe, ja som zastanca toho, že naťahovačky, takzvaný stretching, naťahovací je až... Poď sa vymeniť. Ja pôjdem na tento. Naťahovací stretching je až po tréningu, takže teraz máme tzv. Dynamický, aby sme sa rozcvičili, hej, aby sme sa trošku zadýchali, čiže toto je tiež dynamický stretching, keď sa tak povie, hej. Sú to proste niečo, nebehám, neskáčem, ale zahrievam si svaly. No, ľudia si myslia, že to je vlastne podobné aj tým bežkám, ktoré ty robíš, robila si. Tak ja by som skôr povedala, že je to niečo medzi behom a Nordic walkingom, čiže kráčanie s palicami, ale na bežky sa to moc nepodobá. No, je to určite niečo. Je to skvelé v tom, že človek šetrí tie kolená, šetrí si kolby, takže pracuje tu chrbát, pracujú tu ruky, nohy. Vlastne zapájame celé telo. Komplet celé telo. Ono sa hovorí, že bek na lyžiach je úžasný v tom, že človek používa 90% svalov, ktoré má na tele, takže... A prečo by sa tie cviky mali obmieniať? Prečo, dajme tomu, že tento stroj, ktorým precvičujeme celé telo, by sme nemohli robiť hodinu a budeme vyšportovaní? Tak určite by sme ho mohli robiť aj hodinu, aj dve hodiny, ale tým pádom budeme mať, poviem, ako kondičku, ale... Aerobné činnosti slúžia na to, aby sme sa zbavili tuku. Je to v tej nižšej intenzite. A keď chceme trošku vyformovať postavu, tak potrebujeme ísť do sily. Takže treba kombinovať aj to. A zase na druhej strane ja hovorím, že telo je jedno z najnáročnejších vecí. Som zadýchaná. Môžeme sa vymeniť, hlavne, môžeme ísť teraz ja. A hlavne to telo, nech sa páči, si skús. A hlavne to telo si zvykne. Na všetko. Aj na tento, povie, ja to nazvem už potom stereotypný pohyb, čiže treba ho zošokovať a vymeniť proste aj nejakú inú činnosť. Čiže aj na tú rozcvičku vymyslieť si úplne niečo iné. Pre mňa je úplne ideálne švihadlo. Ale tak ty formovať si postavu nemusíš, ja musím. Takže pre mňa sú asi tie základné cviky úplne iné ako pre teba. Nie, ja si myslím, že takisto aj pre mňa. Ja som momentálne amatér, ktorý sa takisto snaží starať o svoje telo. A moje cviky, ktoré ja cvičím, zvládne každá jedna žena. Proste mám kamarátky, ktorým precvičujem, a sú to baby po 40-ke, takže úplne skvelo sa to dá doplňať. A každý športovec, sú to základné veci. Drepy, kliky, to je základ pre celé telo, ktoré funguje. Človek, keď má postavu, nemusí byť vykockované brucho, absolútne nič. Dôležité je, aby sa človek dobre cítil, a ja zasa som zastanca takého životného štýlu, takže aj na dovolenke. Radšej sa idem ráno prebehnúť, aby som sa mohla potom najesť, predsa som na dovolenke, tak si chcem dopriať. Takže stále robím niečo pre svoje telo. Vieš si predstaviť, čo by si robila, keby si nešportovala? Či si nad tým nikdy nerozmýšľala? Myslím, že ja už ostanem vždycky pri tom športe a ma to baví. Pomáhať starším, robiť s deckami, takže baví ma to. Dobre, poďme teraz na iný stroj. Toto je také, že každý človek príde a hneď sa postavím. Je to taká sranda, keď sa tak povie,
Ale tu by som takisto spravila vždycky variantu takú, že aby ma to bavilo, hej. Takže začnem tým, že telo musím mať spevnené, chrbátik vystretý a pracujem, čiže točím len v trupe, hej. Dám si, čo je dôležité pri tomto, zasa musím dýchať. Musím krásne dýchať, aby ma nezačalo píchať v boku. Keďže si dám nejakých, poviem, 20 na jednu stranu, čiže to mi už vychádza 40 a všetko je v poriadku, zmením polohu, dám si špičky, spojím špičky, pety dám od seba, znova sa vzpriamím a budem cítiť, že ten rozsah je trošku menší a musím viacej makať. Ale pozor, ramena sa mi nehybu, prsia sa mi nehybu. Pracujem svalom, ktorým potrebujem pracovať, čiže som pevná. Znova, keď spravím tých 20, prehodím si nohy, dám si pety k sebe, hej. A teraz zistím, že ten rozsah mám zasa väčší. Vždycky robím síce tú istú svalovú skupinu, ale pritom pridám alebo uberiem niektoré svaly. Najhoršie to je robiť takto, hej, že človek je uvoľnený a krúti sa tu rukami, pekne spevnený a pracujem. Aj tie ruky pracujú. Ono sa nezdá, hej, že tu človek pracuje, to je vlastne takisto forma posilovania, pretože držím tie ruky pevne. Hej? Takisto, keď človek drží pesť, je iné, ako keď je tu. Čiže toto je takisto forma posilovania. Pevne sa chytím a pracujem. Takže jedna, druhá, tretia a držím telo spriamene. Pre človeka je dôležité aj to, aby síce sa tu zadýcha, jasné, že trošku, ale kondičku naberám len vtedy, keď trénujem srdcový sval. Čiže potrebujem sa aj trošku zadýchať, hej. Takže je to dôležité, áno, pre srdiečko, pretože sa tu vlastne aj trošku zadýcham a pritom posilujem komplet celé telo. Čiže idem hore, hop, vyskočím si. Čím hlbšie, tým je to lepšie, pretože drepujem, hop. Nech sa páči. Dobre. Je to úplne jednoduché, je to normálne. Čiže s výskokom? Áno, s výskokom a dole. Čo najhlbšie dole, hop, a vyskočím si. Dobre, skús dopadnúť na celé chodidla a na špičky, hop, výborne. Chlapi môžu zrýchliť a hneď sa zadýchajú. 20. No, 7. A tu aj takto sa dá cvičiť, kľudne. Nie? To je už, keď sa nakombinuje, už je to... Tu je dôležité, aby sa trošku zadýchal a potom si znova môže sadnúť na nejaký stroj a robiť len ramena a znova sa ísť zadýchať. Tak môžeme si sadnúť teraz na nejaký stroj. Budem pracovať s ramenami. Nohy spevním sa. Hop a tlačím dole. Nie je dobré to robiť rýchlo. Práve že všetko idem pekne ťahom, aby som si... Trošku sa vydýcham z toho. Už aj keď nohy trošku predpažím, prednožím nohy, už mi pracuje takisto brucho, hej, že mi nebudú len vysieť. Nohy dám dopredu, stehno mám napnuté, hop, a pracujem. Pomaly, pomaly, pomaly idem, pretože tie svaly do najväčšieho rozsahu, ako mi idú, a pomaličky vrátim. A môžem ísť znova skákať. Tak poďme skákať. Poďme skákať. A môžeme si aj pobehnúť pri tom, nie? Teraz môžeme nakombinovať, spravíš to isté, čo si spravil. Hore sa zavesíš a nohy akurát pritiahni, tak? A dole, a znova. A dole, a poďme, hop. A ideš znova skok. Tak, a znova dvakrát. A idem dole. To je pre baby, to je pre chlapov. Je to... Ale ber na vedomie, že ja som tiež začiatočník. Úplne normálne. Keď ti tu dám 10-ročné dieťa, tak to spraví. Tak. Ako 10-ročný a ja? Hop. Som to robil. Výborne. Dobre, stačí, keď si len 5-krát spravím. Som zadýchaný, znova, ale sa pekne postavím. Ono je niekedy rozdiel, keď človek sa postaví na spriamené nohy a keď ja trošku nohy pokrčím, už mi zaberajú stehna, takže chytím ruku a vydýcham sa. To, čo som tam skákal, vydýcham sa. Niekto, kto si to chce trošku zasa stiažiť, čo spravím? Postavím sa na jednu nohu, hej? A pracujem. Prehodím nohy. Toto všetko boli cviky pre začiatočníkov. Ukáž nám, ako cvičia profesionáli.
Tak ja by som povedala, že sa nepovažujem už za nejakú profesionálku, akorát je to fakt o tom, aby som sa trošku udržiavala, ale mám cvik, pri ktorom viem, že keď ich dám tých 15, tak tá kondička proste tam je, aj sa človek dobre cíti, aj sa zodvihne, takže je to dosť náročný cvik určite, sú to obyčajné angličáky, ale s tým, že s výskokom na hrazdu a ešte spraviť vlastne zhyb, takže to je. Budem počítať. Tak budem rada, keď dám teraz nejakých možno 6. Tak takže to. Vyzerá to asi takto. Budem šetriť. Výborné, si v skvelej kondičke stále. Ďakujem veľmi pekne. Ty si bola 5-krát na olympiáde. Aké to je byť 5-krát na takýchto veľkých podujatiach? Tak človek si to až odstupom času vlastne tak dáva do tej hlavy, že čo dokázal v živote. A je to nádherný pocit, keď si to tak človek povie, že 5-krát. Není nás veľa na Slovensku, sme asi zatiaľ len 3 ženy, Maťka Moravcová, jedna sankarka a ja. No a ja som vlastne bola na olympiáde ešte ako vlastne matka. Keď chodím na besedy, tak deti sa nás pýtajú, či mám medailu z olympiády, tak to mi je tak trošku ľúto, že ju nemám. Vždycky to bolo trošku tesné, ale aspoň z tých majstrovstiev sveta mám tú medailu a je to úžasné a človek si až neskôr tak uvedomí, že čo dokázal. Prečo by si odporúčila ľuďom, alebo ich nejako motivovala, prečo by mali chodiť cvičiť a športovať, robiť tak niečo pre svoje zdravie? Prečo? Hlavne kvôli tomu, aby dospeláci boli vzorom pre svoje deti. Pretože ja si myslím, že už starí Grékovia vedeli, čo je vlastne zdravý duch, ale ja nebudem zachádzať tak strašne ďaleko. Naši starí, prastarí rodičia vedeli, že v zdravom tele je vždycky zdravý duch. A teraz si všímam, takí tí 40-tníci, 50-tníci sa vracajú strašne k športu. Prečo? Pretože ľudia sú strašne vystresovaní. Na deti sú kladené veľké nároky, v robote každý sa obháňa skrz peňazí, skrz toho, aby mal dobré miesto a nejako zabúda na seba. A zrazu sme prišli na to, že 40-roční ľudia majú mozgové porážky a je to strašne zle. Takže ja si myslím, že tých 30 minút, tú hodinku, není problém. Človek dobre vyzerá, chutí mu jesť a ten pohyb, naši pravým prarodičia. V zdravom tele, zdravý duch a ja si za tým stojím. Veľakrát mi šport pomohol v mojom živote, keď som bola na dne, čo sa týkalo stresu a tak. Išla som sa prebehnúť a človek si vyčistil tú hlavu. Takže preto milujem aj ten šport. Cvičiť na strojoch nie je len tak. Aby sme to robili správne, na pomoc sme si zavolali profesionálneho kondičného trénera Ďuriho Moravčíka, ktorý momentálne pripravuje aj hráčov z NHL, ako napríklad Andrej Sekera či Martin Marinčín. Čau Ďuri. Čau Pali. Ako sa máš? Výborne, a ty? Ja super, keď ťa vidím a ideme si zacvičiť. Dobre, čo by si odporúčil mne ako začiatočníkovi a vlastne aj našim divákom, ktorí začínajú cvičiť, aké cviky na začiatok? Asi niečo úplne jednoduché to bude. No, keď si úplný začiatočník, najlepšie, ak prídeš do tejto arény, ideálne najprv rozohriať sa, čo znamená v podstate... Čiže šúchať si ruky a napríklad, nie. Ideálne je buď sa rozbehať, alebo nejakou rýchlou chôdzou. Ak niekto býva poblízku, tak môže prísť behom vlastne aj sem. A kto býva ďalej, tak tiež. Kto býva ďalej, tak môže tiež sem prísť. A v podstate dostať to telo na nejakú telesnú teplotu, aby sa nestalo náhodou nejaké zranenie, aby si niekto nenatiahol, poprípadne natrhol sval. Dobre, tak poďme na to. To znamená, sme rozohriatí, hej, tvárme sa, že sme rozohriatí. Počkaj, ale ja nie som rozohriatý. No tak sa choď rozbehať, prosím ťa. Ani rozohriatý. Choď si dať 5 kolečiek a prídi naspäť, hej. Dobre. Piaté kolečko mám za sebou. Dobre. Tak sme rozohriatí, hej. Potom by sme sa mali rozcvičiť adekvátne. Dakedy bol v móde statický stretching, ako predvádzaš teraz ty. Teraz je v móde dynamický stretching. To znamená, že ukážeme si súbor cvičení, ktorými v podstate rozohrieme, teda rozcvičíme celé telo. Spravíme si výpad. Hej. Správny výpad. Polož si prsty na zem. Tu na. Vedľa tela. A teraz. Zodvihneme. Položíme naspäť. Prsty sem.
Zatlačíš panvu dopredu. Teraz položíš ruky naspäť. Tu sa chytíš, zodvihni zadnú nohu. Zatlač kolenom do bicepsu. A tu sa vytočíš. Dobre, poď naspäť. Tak ja už som rozohriatý. Čiže výpad. Vystriem nohu, snažím sa prsty podržať na zemi. Naspäť. Zatlačím panvu dopredu. Ideme naspäť. Zadnú nohu vystriem. Zatlačím kolenom do lakťa. A vyrotujem sa do strany. Dobre. V podstate takto rozcvičíme trup. Celé telo, ale na ruky sme trošku zabudli, takže skúsime ešte natiahnuť aj zadnú stranu stehien. Pôjdeme takto dopredu, natiahneme sa čo najďalej a lítkami. Počkaj, lebo mi ujdeš. OK. Takže nejak takto, v podstate to je úplne jednoduchá záležitosť. Teraz sme rozcvičení, rozohriatí, môžeme ísť na stroje. Tak, ktorý by si zvolil ako prvý, ten taký základný, ktorý nám neublíži? Väčšinou to býva tak, že malo by sa začínať od väčších svalových partií. Takže by som možno prešiel sem. Tu sa posadíš. Tak. No, opri si chrbát. No, a môžeme. Nohy na zemi, alebo? Nohy na zemi. To už je veľmi vysoko, hej. Skús sa priťahovať iba dajme tomu potiaľto, poď. Tak, lakťom iba potiaľto. Tak. Tak. Dobre. Nemôžem dvihnúť aj nohy? Môžeš dvihnúť nohy. Ak je ti to veľmi ľahké, tak môžeš zodvihnúť aj nohy. Ideálne je, keď si neprekrižuješ, hej? Keď ich držíš iba tak pred sebou. Správne dýchanie. Pri záťaži vydychuješ. Vždy pri záťaži vydychuješ. Tak. Už cítim, ako mi rastú svaly. To je dobré. OK. Dobre. Tak teraz dajme tomu. Máme správený chrbát, hej? Prešli by sme na prsia. Tlak vpred, hej? Vystretý chrbát. Môžem mať nohy na zemi, takisto ich môžem zodvihnúť, ak si to chcem sťažiť, po prípade ich dať pred seba a tlačím dopredu, hej? S výdychom dopredu, povolím. S výdychom dopredu, povolím. OK, poď si vyskúšať. Najideálnejšie koľko minút asi opakovať taký jeden cvik? Podľa toho, či chceš chudnúť alebo naberať. No tak to mi môžeš aj vysvetliť, lebo tam je rozdiel, že keď chcem schudnúť, tak to by som mal asi viacej behať. No nemusíš viacej behať, musíš to spraviť to cvičenie intenzívnejšie. To znamená, že prídem sem, nemusí to byť až taká veľká záťaž, to znamená, že nechám si napríklad nohy na zemi a spravím možno nejakých 25-30 opakovaní v jednej sérii. Vystri sa trošku, tak a ideš. Tak, hej. A úplne celý rozsah pohybu. Celý rozsah pohybu, aby sme zaťažili tie svaly v podstate v plnom rozsahu. Tak ja ti ďakujem pekne, že sme si dnes mohli spolu zacvičiť, ale uvidíme sa celé leto a ukážeš nám, mne aj divákom, nejaké tie nové rady. Budem sa dočkať. Ani ja. Ďakujem pekne.